Dobrý den. Sledujete nebo posloucháte podcast HR News. Dnes natáčíme ve studiu TN Live televize Nova. Mým dnešním hostem je HR ředitel této televize Matěj Šemšej. Dobrý den. Matěj, dobrý den a začátkem děkuji, že jsem se mohl stejně jako vy stát hostem, protože natáčíme ve skvělém studiu Novy a je to pro nás premiéra. Každopádně začneme první otázkou, která směřuje pro naše posluchače, co jsou logicky HR profesionálové a chtěl bych se za vás zeptat na to, zda můžete Novu představit z hlediska HR ukazatelů, to znamená počet zaměstnanců, počet lokací, kde působíte a podobně. Televízia Nova je, dá sa povedať, prvá česká televízia, súkromná, alebo teda my hovoríme celoplošná, pretože tam je to trošku ešte diskutabilné, ale sme prvá celoplošná súkromná televízia v Českej republike. Vznikli sme v roku 94, čiže minulý rok sme oslavili 30 rokov. A vlastne správne ste povedali, sme najsledovanejšia televízia. Čo sa týka počtu zamestnancov, sme niekde do 1000 zamestnancov. Tak to by som to asi povedal, aby sme nešli úplne na konkrétne číslo. Ty lokace, kde Nova působí, je to Praha, je ich víc? Nova pôsobí primárne v Prahe, kde vlastne sedíme na Barandove, v našom hlavnom centre, sídle. A samozrejme tým, že natáčame hromadu zábavy a v obsahu, tak máme potom vlastne lokácie natáčacie. Napríklad v Hostivaři v Prahe máme fenomenálne ateliéry Ulice Ordinace, ktoré sú s nami tiež už 20 rokov a potom nejaké ďalšie lokácie. Co se týká HR dotazů, budeme u nich zůstávat, protože mediální sekce může být zajímavá tím, jaké pozice v televizi jsou a co je zajímavého, protože vím, že například v České televizi mají člověka, který se specializuje na zbraně. Máte něco podobného? Človeka špecializujúce sa na zbrane teda nemáme, aspoň o tom neviem, ale vlastne už dávno to není o tom, že televíziu alebo pozície v televízii by sme mohli rozdielovať za tie pred kamerou a za kamerou. My sme vlastne moderná, dynamická firma, ktorá v dnešnej dobe okrem toho, že vyrába obsah a samozrejme na ten potrebuje mať moderátorov, redaktorov, reportérov, technikov, strihačov, kameramanov a podobne všetkých tých dôležitých ľudí, bez ktorých by to nešlo, tak máme obrovský vlastne aparát za tou výrobou a tam naozaj obsadzujeme úplne bežné pozície, ktoré akákoľvek iná moderná firma obsadzuje. Dokonca dnes už aj dosť vlastne tvoríme nejakú AI kompetenciu, takže máme napríklad celkom už nemalý AI tým, BI tým, ktorý vlastne dennodenne pracuje s dátami a s nejakými modelmi do budúcna a podobne. Takže sme naozaj moderná firma, ktorá tou variáciou tých pozícií, ktoré vlastne obsadzuje, sa rovná akékoľvek inej modernej firme. Když můžete srovnat s jinými odvětvími, protože máte zkušenosti i z jiných oborů, v čem je práce v televizi, v médiích specifická pro personálního ředitele? Je veľmi zábavná. Tým ako netvrdím, že práca v inom odvetví nie je zábavná, ale tým, že vlastne vyrábame obsah, ktorý denne si pozrú milióny ľudí, tak máte okolo seba obrovské množstvo kreatívnych ľudí a vás strašne baví s tými kreatívnymi ľuďmi čokoľvek tvoriť, byť s nimi v interakcii a spolupracovať s nimi. Vy jste mi před natáčením říkal, že televize Nova se snaží být empatická dovnitř i ven. Já jsem vám to odkýval, že jo, že tomu rozumím, ale upřímně, ten pojem pro mě byl trošku jako paní Kolombová. Co jste s tím myslel? A môže to znieť ako nejaké klišé, takže možno to trochu vysvetlím, že čo je to empatická televízia. Televízia Nova vlastne posledné 3 roky a súvisí to s nástupom Daniela Grunta na pozíciu CEO, ide naozaj nejakým veľmi konkrétnym strategickým smerom. A je záver roku 2025, připomenu. Áno. Takže má vlastne nastavenú nejakú stratégiu vo viacerých smeroch. Jeden z tých smerov je to, že chceme pracovať s našou značkou, byť vidieť a byť obľúbený je samozrejme jedna vec, ale druhá vec, že chceme tu byť pre našich divákov. To je tá hlavná idea, ktorá stála za empatickou televíziou, pretože empatická televízia vlastne má záujem o hlboké pochopenie príbehu diváka. Môže to znieť trošku ako vágne, ale na druhú stranu je za tým hromada aktivít, kde my naozaj voči minulosti k tomu divákovi bližšie sme. Čiže či už sú to nejaké roadshow, ktoré sme zaviedli, alebo dokonca sme vlastne mali nejaké
návštevy u diváka doma, aby sme vôbec ako navnímali, čo je ten náš divák, alebo kto je ten náš divák. Takže je za tým naozaj hromada deň otvorených dverí a podobne. Hromada aktivít a samozrejme, keď chcete vyrábať empatickú televíziu a chcete byť empatická televízia, tak to nezvládnete bez toho, aby ste neboli empatický zamestnávateľ. Takže musíte vlastne tie hodnoty, ktoré proklamujete voči divákovi, žiť aj vo vnútri. A v podstate bez empatického tímu empatickú televíziu nepostavíte. A u nás veľmi zjednodušene to znamená, že pracujeme s nejakými princípmi. Tá empatická televízia je založená na tom, že sme čitateľní, že to, čo robíme, je nejakým spôsobom čitateľné, transparentné, otvorené, že je to obojsmerné, čiže je tam nejaká komunikácia vzájomná, nejaké vlastne vzájomné interakcie, nejaké poučovanie a zároveň čiteľnosť, obosmernosť a ritualizácia, že pracujeme s rituálmi nielen teda divákov, ale aj zamestnancov. Když se zmiňoval akce typu Den u diváka TV Nova, máte něco podobného, aktivního, konkrétního, co jste dělali pro své zaměstnance? Nemáme úplne akciu, kde by sme pozývali iných zamestnancov k niekomu domov, ale napríklad máme aktivity... No to je nový nápad, to môžete příště To je dobrý nápad, dobre, kľudne. Počkáme na leto, až sa bude grilovať. Ale máme napríklad interne niekoľko aktivít, kde predstavujeme iné oddelenia, predstavujeme ich prácu, čiže máme jednu aktivitu, ktorá sa volá Na slovo S, takže mali sme Na slovo s marketingovým oddelením, s finančným. Máme aktivitu, ktorá sa volá Mimořádna udalosť, kde si ako nejakým spôsobom, vtipným spôsobom za moderácie REA vlastne predstavujeme nejaké veci, ktoré nám povedzme aj v minulosti nevyšli, takže naozaj sa snažíme v našej komunikácii byť zároveň otvorení voči zamestnancom a tých aktivít je samozrejme ešte viac. Já vám do toho jenom skočím. Jak velký je váš HR tým? HR tým je do 15 ľudí. Rozumím. Tak jsme mluvili lehce o firemní kultuře. Firmy také často, kromě firemní kultury, mluví o feedbacku, o kultuře zpětné vazby. Jak je tomu na Nově? Protože já velmi často v rozhovorech slyším, jak je ta komunikace otevřená a můžete komukoliv říct cokoliv. Na druhou stranu tady si dokážu představit, že je to takový malý sportovní tým, kde pro pochvalu ani takový lehký kartáč možná není daleko. Tak to zjednoduší. To ste povedali vy. Ale každopádne tým, že sme mediálne prostredie, tak samozrejme vieme komunikovať a vieme vyjadrovať svoje názory. A o to je dôležitejšie, aby ako firma sme naozaj propagovali kultúru, my tomu hovoríme otvorenej komunikácie a feedbacku, spätnej väzby. Čiže naozaj sa snažíme otvorene komunikovať, snažíme sa byť transparentní, snažíme sa tie veci pomenovávať, nesnažíme sa mazať med popod nos, aj keď povedzme sa nám nedarí, takže snažíme sa byť naozaj otvorení. A máme na to samozrejme niekoľko nástrojov, taký základný, že každý mesiac vlastne robíme nejaký prieskum spokojnosti medzi zamestnancami. Je to 16 otázok, ale v priemere to trvá 52 sekúnd, takže vlastne ide nám o bezprostrednú spätnú väzbu, preto to nerobíme každé 3 mesiace alebo každý rok, pretože každý mesiac s tými výsledkami aktívne pracujeme a snažíme sa nejaké veci z toho rovno ako implementovať, uvádzať do praxe a podobne. Takže... Co je největší přínos, který vidíte ve výsledcích této zpětné vazby? Samozrejme, tá spätná väzba má nejakú dátovú časť, kde vidíte, ako sa vám hýbe, povedzme, nejaká spokojnosť, nejaká klíma, ako sú hodnotení vaši manažeri vo firme. Takže to samozrejme sledujeme v rámci nejakého trendu. My už to robíme 2,5 roka, takže to si tak nejak ako sadlo a plus minus to nejak skáče, ale veľké výkyvy tam nie sú. Takže vo všeobecnosti vieme, že aká nálada vo firme prevláda, aké výsledky nám z toho lezú. Čo je naozaj obrovská výhoda, pridaná hodnota celého tohto procesu je, že je tam vlastne sekcia komentárov, ktoré my každý mesiac samozrejme prechádzame. Máme na to nejaký automatizovaný proces, nejaké dashboardy a máme na to aj appku a podobne, takže ako aj digitálne. Ale tam sú naozaj niekedy tie veci, ktoré vy chcete hneď uvádzať do praxe a implementovať. Takže proste historicky sme tu mali nejakú dotáciu na stranné, zmenili sme na stránkový paušál, zaviedli sa niektoré benefity, zaviedli sa ovocné týždne zdravia, až vlastne po taký gigantický projekt, ako je výmena našej reštaurácie kantíny, ktorú tu máme. Takže ako bez nástroja, ktorý vám tú spätnú väzbu zbiera, tak by tá zmena trvala o mnoho dlhšie.
U firemní kultury bych se zastavil v trochu rozsáhlejším smyslu, protože televize Nova je součástí skupiny CME a tu od roku 2020 vlastní PPF. Jak má ten vlastnický, jak má tahle ta vlastnická struktura vliv na Novu? Jak to vnímáte? Vnímam to pozitívne, pretože samozrejme, keď ste súčasťou nejakej skupiny a tá je ešte povedzme súčasťou nejakej väčšej skupiny, tak z toho plynú obrovské výhody. Jednak teda nebudem hovoriť o tom, že v roku 2020, kedy PPF vlastne zase CME ako prevzala, tak došlo k nejakému nabustovaniu investícií a my sme naozaj začali ako vyrábať náš obsah o mnoho intenzívnejšie a začali sme investovať do toho, čo robíme. To úplne nebudem teraz rozoberať. Z pohľadu ale nejakého celofiremného, kultúrneho alebo prípadne nejakých ďalších benefitov. Začína to na stratégii, takže viete, v podstate poznáte stratégiu skupiny, môžete ju rolovať potom na jednotlivé tie stanice, môžete ju rolovať do Novy. Je tam hromada výhod plynúcich z nejakých synergií, čiže PPF je vlastne veľmi unikátna v tom, že to nie je jedna veľká korporácia v jednom odvetví. Ona má naozaj tých odvetví niekoľko, iba tie hlavné strategické nohy, proste finance banking, media, telco a e-commerce. Hej, takže naozaj hľadáte rôzne synergie, čo vo finále sa prejaví aj do toho, že prídete s OnePlayom na českom trhu, ktorý je ako jedinečný svojou komplexitou a proste veľkosťou, až po nejaké naozaj programy v HR, ktoré niekto niekde robí, vy sa môžete inšpirovať, hej, a podobne. Prípadne nejaké zdieľané pre celú skupinu. A když vidíte synergie nebo možná i odlišnosti v rámci kreativní firemní kultury, kterou Nova logicky musí mít, a potom firemní kultury, kterou má investiční společnost, finanční společnost PPF, jak to jde dohromady? Dohromady to ide, pretože PPF-ka, som spomínal, PPF-ka nie je korporácia, ktorá by na vás valila vlastne top-down nejakú stratégiu a nejakú exekutívu, tak ako to býva v tých veľkých nadnárodných spoločnostiach, ktoré majú 50-100 tisíc. PPF-ka, by the way, len tak mimochodom, je to okolo 46-50 tisíc zamestnancov celosvetov, takže zase není to malá skupina. Ale na druhú stranu je unikátna v tom, že vám dáva relatívnu voľnosť. Takže absolútne nevadí, že každá tá entita alebo každé to odvetvie má svoju špecifickú kultúru, pretože jednoducho máte tú slobodu a môžete tie veci robiť samozrejme v rámci nejakých mantinelov, ktoré si myslím, že sú nastavené veľmi, veľmi ako flexibilne a kreatívne. Od firemní kultury se posuňme dál k tomu, co se děje na mediálním poli nebo na poli konzumace obsahu. Protože, jak už jste zmiňoval, televize už není jenom televize, která nějaká bedna placka, která stojí v rohu místnosti a rodina se na ní pravidelném čase dívá, ale je to streaming, jsou to internetové věci. Jak se musí v rámci těchto změn přizpůsobit HR oddělení? Musí sa prispôsobiť. To prostredie je veľmi dynamické, pretože správne ste to pomenovali, že globálne lineárna televízia klesá, prichádzajú nové iniciatívy. Vôbec to, čo ste nazvali streaming, alebo VOD, alebo SVOD, Subscription Video on Demand, je budúcnosť proste spoločnosť, alebo je to budúcnosť toho trhu a tie spoločnosti, ktoré majú nejakú tú konkurenčnú výhodu a poskytujú nejaké riešenie, ktoré svojou komplexitou je jedinečné, tak majú návrh. Samozrejme, do HR práce sa to prejavuje tým, že zrazu naozaj ako naberáte veľmi širokospektrálne profily ľudí alebo pozícií. Musíte s tým nejako pracovať. Na Nove máme stále, myslím, je to 15% zamestnancov sú tu stále od začiatku Novy, čo sú naozaj takí tí ako srdcaři a proste pamätajú si všetky tie periódy tej televízie alebo toho mediálneho domu. Do toho začnete naberať ľudí, ktorí niekedy idú za značkou a niekedy idú za tým, čo robíme. Spomínal som aj tým BA team. Tam máme proste ľudí, ktorí dneska už vyžadujú niečo iné a zároveň primárne chcú pracovať s tým riešením. Chcú budovať nejaké moderné proste top riešenia na trhu. Takže sa vám to všetko tak nejak mieša a vy musíte vedieť pracovať s rôznymi typami osobnosti pozícií, s rôznymi generáciami. To je teraz navyše veľké téma, takže aj na vás to kladie nároky, aby ste boli flexibilnejší na HR oddelení a dokázali sa s tými ľuďmi vždy nejako dohodnúť a proste s nimi nejako proste výjsť. No. Je fajn, že jste zmínil nábor, protože to mě docela zajímá. Je to HR téma číslo 1, co si budeme povídat. Jaké pozice HR oddělení televize Nova nabírá
a které nenabírá. Myslím například specialisty nebo podobně. Možná to vidím hodně stereotypně, ale je to tak, nebo je to jinak? Nenaberáme toho odborníka na té strelné zbraně, čo ste povedali v úvode. To teda aktuálne nemáme. Ale aktuálne je tam niečo okolo 30 pozícií a proste je to naozaj taký prierez s celou tou firmou. Jak reportéri, redaktori, editori, tak nejakí technickí kolegovia, kolegyne, kameramani, strihači, až po nejaký ten, povedzme, back office, finančné oddelenie, marketing, právne, až po už zmieňované technologické pozície, čiže nejakí data scientisti, machine learning inžinieri, AI enablement ľudia, prípadne samozrejme IT, nesmieme zabudnúť, že nejaký site inžinieri a proste vývojári a podobne. Čiže je to naozaj ako prierez úplne všetkým, čo si viete predstaviť v nejakej modernej dynamickej firme, ktorá vyrába nejaký obsah. V každém našem rozhovoru je zmíněno jedno téma. Demografie, generační rozdíly, nástup Gen Z na trhu práce. Upřímně, já ani nevím, jestli je to buzzword, nebo je to hodně mediální téma, nebo opravdu je to realita a firmy se musí hodně přizpůsobit lidem, kteří na trh práce vstupují. Jaký je váš pohled? Myslím si, že prispôsobovanie sa tomu, čo je aktuálne trendom spoločnosti, je vôbec nejaká základná charakteristika toho prežiť a byť vlastne na špici toho rebríčku. Takže to by som vôbec nevzťahoval na dnešnú dobu, ale proste vždy sa musíme prispôsobovať. Samozrejme, dneska je to veľké téma, nejaký ten stret generácií, očakávania generácie Z, povedzme, voči takému tomu tradičnému, na čo sme, povedzme, aj my boli zvyknutí. Tie generácie samozrejme sa vám v tej firme nejako miešajú a vám to prináša napríklad aj to, že musíte neustále pracovať s ľuďmi, ktorí vedú týchto ľudí. Hej, povedzme, musíte nejakým spôsobom mať zabezpečené, že neustále tie trendy sledujete, oboznamujete manažerov, máte nejaké manažerské vzdelávanie a tak ďalej. Zároveň nejakú mieru flexibility ako firma poskytnúť musíte, pretože dneska už je to štandard. Hej, sa bavíme o nejakom flexi režime, kedy po covide hlavne veľmi home office, že áno, v čase covidu firmy vlastne pracovali prevažne z domu, tie, ktoré boli schopné, čo u nás samozrejme je trochu ako špecifické. Ale na to sa ešte budú ptať. Na to sa budete asi pýtať, ale určitá miera flexibility proste na to, aby ste tie trendy trhu zachytili, s tým musíte vždy počítať. A je vždy dobre mať nastavený nejaký proste balans, nejakú rovnováhu. Jak vy jako šéf HR oddělení pracujete právě s tou mezigenerační komunikací? Zase, je to velké téma, mnoho našich posluchačů to bude zajímat, jak HR může podpořit své manažery v tom, aby ta fluktuace, hlavně retence, byla dobrá. My sme vlastne na začiatku tohto roku úplne prekopali našu vzdelávaciu stratégiu, kedy sme stanovili nejaké piliere vzdelávania, tie boli 3, respektíve 4. A jeden z tých pilierov je vlastne leadership development, alebo teda vzdelávanie lídrov, lomeno personal development, čiže osobný nejaký rozvoj. A v tomto, nazvem to pilieri, naozaj sa zameriavame na to, že s manažermi pracujeme, je tam nejaké modulové vzdelávanie 3 modulov pre manažera a tam vlastne ideme od základov až po tieto medzigeneračné veci. Tam, kde je to povedzme ešte nutné, tak robíme aj špecifické proste školenia, workshopy pre manažerov. Jedno nás čaká vlastne v blízkej dobe na našom spravodajstve, čo je taký typický ako príklad toho, že vám prichádzajú nejakí mladí ľudia z trhu a to oddelenie riadia nejaký fakt skúsený, proste nechcem to nazvať veteráni, ale ľudia, ktorí pracujú v tom obore 15-20 rokov a naozaj videli mnoho generácií ako keby prejsť pod rukami. Takže je to neustále o tom, že musíte s tými ľuďmi pracovať a musíte otvorene komunikovať a samozrejme niektoré veci vyžadujú aj nejakú povedzme prísnejšiu komunikáciu a vymedzenie nejakých hraníc. Hej. Takže to je presne o tom, že musíte byť flexibilní, ale do určitej miery zase. Hej. Co televize Nova a značka zaměstnavatele? S tak velkým mediálním zásahem to musí jít samo? Dneska je možno to viete sám, že ten boj o uchádzača dnes už nie je len v IT. Je naozaj proste všade. Vo všeobecnosti máme viacej voľných pozícií ako potenciálnych kandidátov, to je už niekoľko rok trend a musíte budovať značku zamestnávateľa, aby ste boli vidieť, aby ste proste boli, ale nielen aby ste boli vidieť, čo je teda áno, v tom je Nová unikátna, ale aby ste boli vnímaní ako moderný a dynamický zamestnávateľ. Jak to udělat?
My vlastne riadíme firmu na úrovni managementu generálneho riaditeľa cez tzv. OKRs a Objective and Key Results. Je to metodológia stanovovania cieľov, v ktorých vlastne my na HR máme dva také hlavné ciele. Jeden je dovnútra, že sa snažíme naozaj ako budovať tú spokojnosť a retenciu súčasných zamestnancov. A druhý taký hlavný stream je, že vlastne pôsobíme navonok. Spomeniem len napríklad certifikáciu Top Employer, čo je medzinárodná certifikácia, ktorú už vlastne sme získali minulý rok pre 25. Teraz ju získame pre rok 26. Okrem toho, že je to vlastne nejaký branding, tak je to aj komplexná analýza procesov, kde vy ako zamestnávateľ sa pozriete na to, čo vám v oblasti ľudských zdrojov funguje, v čom máte nejaké nedostatky a snažíte sa to napraviť. Takže aj voči vlastne vonkajšiemu prostrediu my sme nikdy nejako nemali definovanú employer branding stratégiu a za posledné 2 roky sme sa k niečomu dostali. Máme nejaké piliere, máme nejaké aktivity, ktoré to podporujú. Top Employer, prerobili sme kariérne stránky, snažíme proste a budeme sa snažiť viacej pôsobiť navonok. Chodíme na tie naše roadshow medzi tých našich divákov, ako je HR oddelenie, nejaké veľtrhy a tak ďalej. Takže naozaj je to aj o tom, aby ste ukázali tomu svetu, že to nie je len nová ako mediálny dom, ale je to aj nová ako zamestnávateľ. A to sú dva rozdielne svety. Asi logicky navážu na další téma, benefity. Jak přistupujete na nově k zaměstnaneckým benefitům? Protože opravdu ta škála profesí je tady velká a ty benefity můžou být logicky různě vnímané. A sú rôzne vnímané a samozrejme stáva sa nám, že neuspokoja každého. A to asi ani nemohou. To asi ani nemohou, ale zároveň to není ani našim cieľom. Našim cieľom naozaj je poskytnúť také benefity, ktoré sú pre prevažnú väčšinu tej firmy využiteľné, atraktívne a zároveň odpovedajú nejakému benchmarku trhu, pretože aj na to sa pravidelne pozeráme. A zároveň, keď príde nejaký nápad z pléna, tak takisto sa tým zaoberáme. Ale samozrejme tým, že sme veľmi špecificky, tak dochádza k tomu, že jedna skupina nevyužije niečo, čo využije iná skupina a podobne. Samozrejme my nemôžeme ísť cestou, že budeme poskytovať jednej skupine iné benefity a druhej skupine druhé benefity. To vieme, že proste takto nefunguje. Takže sa snažíme popri tom ešte nejako vymyslieť nejaké ďalšie kreatívne veci, že povedzme, keď nedokáže jedna skupina využiť dobrovoľnícke dni, tak sa snažíme zorganizovať nejaký team building, hej, a podobne. To sú také, ako len ma napadol jeden názorný príklad. Takže v benefitoch proste sledovať trh a sledovať potreby, robiť stálu spätnú väzbu a pýtať sa tých ľudí na spokojnosť. A robíme to, mali sme veľký prieskum aj k benefitom na konci minulého roku napríklad. Okrem toho, že robíme ten mesačný. A jak to dopadlo? A dopadlo to tak, že niektoré benefity naozaj sú veľmi atraktívne a niektoré menej a tie, čo sú menej, tak sme sa snažili proste neposkytovať a budeme sa na to neustále pozerať. No. Možná tam na tyhle témata není úplný disclaimer, můžete být konkrétní, co třeba bylo nahoře a co méně? Čo si pamätám, že bolo nahore, bola nejaká tá nadštandardná zdravotná starostlivosť, ktorú poskytujete. Čo bolo nahore, boli nejaké wellbeingové aktivity, boli to nejaké aktivity, ktoré máme vlastne u nás v dome, v sídle. Boli tam nejaké, myslím, že kafetéria bola celkom fajn. A proste vôbec nejaká tá flexibilita proste práce. Hej, to tam tiež dosť vyskakovalo. S tým súvisiace nejaké ešte sick day a podobné veci. Takže a čo bolo úplne dole? Ja sa priznám, že si úplne nespomeniem. Myslím, že také tie benefity, ktoré robíte pre veľmi úzkú skupinu, napríklad nejaké cvičenie jogy, na ktorom sa vám každý týždeň zozbiera proste 15 ľudí, ale je to stále tých istých 30, lebo máte dve skupiny, takže to sú také tie benefity, ktoré ako potom zvažujete, či robiť alebo nerobiť. Ale vo finále zase musíte porovnať, koľko vás to stojí voči tomu, že tam chodí aj tých 30 ľudí a proste takto na to pozeráte. No. Je závěr roku 2025 a byl bych hřích se nezeptat na to, co je aktuální, a to jsou zaměstnanecké akcie a legislativa, která je před námi. Uvažujete o tom, že zaměstnancům umožníte investovat do své společnosti? My sme vlastne umožnili investovať, ak neviem, či ste postrhli, tak vlastne nedávno prebehla médiami správa, kto bol klientom napríklad Airbanky, tak dostal aj e-mail, že Nova vlastne predávala dlhopisy
Áno, máme. Máte kúpu, no výborne. A v podstate to bol nejaký ako prvý krok k tomu, že sa máme možnosť spolu podieľať na budúcom úspechu tejto firmy. A tam by som to asi zaparkoval, lebo hodnotiť nejaké budúce plány mi úplne nesúdi. Takže, ale prebehlo to teraz zrovna na jeseň s tými dlhopismi. Zmiňoval jste, že jako společnost máte nemalý IT a datový tým. Jak se to promítá do chodu HR oddělení? Respektive možná tu otázku trošku otočím, jaký je váš pohled na HR a data? To je jedno z dalších velkých témat. Tak to sú dve rozdielne veci. Odpoviem na tie data najprv. My v podstate dneska bez dát by sme nefungovali. Proste my máme dashboard v podstate na všetko na HR. Sledujeme mzdový budget, čo je pre nás ako hlavný parameter toho, ako si stojíme. Od toho samozrejme odvíjame nejakú politiku mzdovú a podobne. Sledujeme samozrejme fluktuáciu, sledujeme cez to nejaké náborové parametre. Každý manažer má k dispozícii nástroje, kde vidí vlastne také základné veci, dovolenky, dochádzku tímu, nejaké tie zamestnanecké karty jednotlivých zamestnancov s údajmi a podobne. Takže používame niečo, čo si viem otvoriť na mobile, aj keď povedzme čakám u lekára a pozriem si tam aktuálnu fluktuáciu a podobne. Takže dáta sú dneska jeden z tých fenoménov posledných rokov aj v HR a bez tých by to nešlo a naozaj máme k tomu celkom komplexný systém prepracovaný. Čo sa týka nejakej väzby AI, BI týmu versus HR, okrem toho teda, že samozrejme naberáme ľudí, staríme sa o nich a podobne, ale možno je dôležité povedať, že máme definovanú aj nejakú AI stratégiu na úrovni Novy a aj na úrovni vlastne skupiny CME a HR je jeden z hlavných enablers tých spúšťačov alebo vôbec realizátorov tejto stratégie. Takže typický príklad napríklad je to, že drivujeme skupinu AI ambasádorov spolu s AI tímom. Tam je vlastne AI Enablement Manager, ktorý nám to pomáha drivovať. A cez týchto ambasádorov ako keby šírime adopciu vôbec AI povedomia do firmy a je to od základu nejakých digitálnych dovedností Microsoft 365 a tak ďalej, ktoré používame, čiže od nejakých základných nástrojov, s ktorými pracujeme, až po nejakú adopciu use caseov a podobne. Můžete uvést některé procesy, se kterými jste začali a kde si myslíte, že by právě AI mohla být efektivní? Okrem toho, že sa snažíme naozaj nejakým spôsobom rozvíjať mindset ľudí a dali sme k dispozícii nástroje. No tam to musí začít. S ktorými vlastne ľudia dokážu pracovať, či už je to nejaký ten GPT model, či už je to Copilot alebo čokoľvek. Ano. Takže nejakú takú tú naozaj na každodennú prácu, čo už bude taký ten štandard v blízkej dobe, si dovolím povedať. Takže to ani nemyslím si, že je niečo naviac. To si myslím, že dnes už sa týka skoro každej firmy, alebo aspoň by som to očakával. Zároveň je to aj o tom, že napríklad keď budem hovoriť konkrétne o HR, nastavili sme si nejaké KPIs, ktoré smerujú k tomu, že sa v AI vzdelávame, že si v AI zdieľame nejaké best practices, nejaké tie skúsenosti, nejaké tie use casey, ale zároveň, že ja ako jednotlivec aplikujem do svojej každodennej práce. Čiže u nás každý jeden človek v týme už má KPI, ktorý súvisí s tým, že bude robiť veci jednoduchšie, bude sa nad tým zamýšľať a primárne vždy, keď bude s nejakou novou úlohou si lámať hlavu, tak sa zamyslí nad tým, či by mu AI nemohlo pomôcť tú úlohu, vyriešenie tej úlohy uľahčiť. A jak vám to jde? Vidíte tam i nějaké ty klasické fáze změny paradigmatu, že je tam to odpírání na začátku? Samozrejme, vidíme to. Začali sme s tým tento rok, budeme to vyhodnocovať na konci roku a samozrejme je to štandard. Máte tam ľudí, ktorí to tlačia dopredu, ktorí s tým dennodenne pracujú. Máte tam ľudí, ktorí musíte lepšie vysvetliť, čo to znamená, čo to pre nich znamená. Ja si myslím, že je dôležité, keď zrovna hovoríme o AI a o tom, ako zmení ten svet, že tá úplne radikálna zmena, ktorú nás všetci strašia, sa podľa mňa neuskutoční v blízkej dobe. Takže v blízkej dobe je to o tom, aby sme získali my ako jednotlivci nejakú konkurenčnú výhodu voči ostatným, keď sa raz ocitneme v nejakej situácii, aby sme v tej situácii boli my tí, čo môžu rozdávať rozumy, než tí, ktorí sa boja. Hej, takže takto ja sa snažím to vlastne mentálne na tých ľudí nejakým spôsobom vysvetľovať a
A to je nejaký začiatok a ideme ďalej. Samozrejme, vy ste sa pýtali, v ktorých oblastiach. Dneska, keď sa pozriete na use case AI v HR, tak štandardne začínajú u náboru, kedy vlastne už niektoré firmy používajú náborových agentov, ktorí robia prvý základný screening, rekrutérov odpadá nejaká práca. Video rozhovor so súhlasom kandidáta, nejaké samozrejme zápisky, sumáre a tak ďalej, až po nejaké naozaj zložité veci, kedy optimalizujete kompletne celý proces, máte povedzme nasadených agentov, ktorí radia hiring manažerom, vzdelávajú ich a podobne. Takže je to naozaj a to je iba nábor a ten potenciál je v každom tom cykle toho HR. Jedna z mých posledních otázek je vy už jste naznačil, že pracujete s AI, se vzděláváním v rámci skupiny, v rámci Novy. Na co se vaše HR oddělení Novy bude soustředit v dalším roce? Co je právě před vámi? Co chystáte? Ideme taký ten štandardný ročný cyklus, takže budeme čoskoro vykopávať vlastne hodnotenie cieľov tohto roku, na to nadväzujúce nejaké vyhodnotenie bonusov, salary review, prehodnocovanie miest a tak ďalej. To je vždy ako vec v Q1 v živote HR. Do toho potom prídu nejaké ďalšie cykly, ktoré v tom roku sú dané. A samozrejme do toho prichádzajú strategické iniciatívy, ako napríklad adopcia AI. Ja si myslím, že to bude veľmi vysoko na našej nejakej prioritizačnom zozname. Okrem toho budujeme značku zamestnávateľa, takže tam budeme pokračovať, zďaleka nie sme, kde by sme chceli byť a neustále budeme diskutovať a zbierať spätnú väzbu od našich zamestnancov, aby sme proste sa snažili uspokojiť čo najviac ich potreby a aby boli čo najspokojnejšie, najšťastnejší na Nové. Tak asi takto. Matěj, moje poslední otázka je poměrně na tělo, ale rád je personálním ředitelům, HR ředitelům pokládám. Co musí HR ředitel udělat pro to, aby byl plnohodnotným partnerem biznesu, partnerem a členem boardu, aby řekl fajn, HR je zásadní pilířem firmy, aby to neříkalo jenom HR, aby to říkali všichni ostatní. Musí poznať dokonale ten biznis, musí poznať potreby toho biznisu a musí poznať challenge alebo proste to, s čím ten biznis každý deň bojuje a stojí mu v ceste. Takže toto keď pochopí a bude vedieť, tak je to výborný predpoklad na to, a zase je to nejaká empatia, hej, takže hovoríme empatická televízia, a je to výborný predpoklad na to, že ten biznis ho bude brať a že v podstate sa mu podarí mať veľké slovo alebo proste podstatné slovo v tom, čo sa v tej firme deje. A záverom ešte možno by som len podotkol, že ľudia ako taký, ako strategický pilier práca s ľuďmi na Nové je jeden z našich 4 vlastne strategických pilierov. Takže naozaj Nová a manažment Nový chápe, že ľudia sú dôležití, pretože sa to prepisuje do stratégie celej firmy a od toho sa odvíja samozrejme hromada potom iniciatív, aktivít, projektov, stratégií a tak ďalej. Hostem podcastu HR News byl HR ředitel televize Nova Matěj Šemšej. Matěj, díky za rozhovor a přeji mnoho životních i profesních úspěchů. Moc díky, Tomáši.